V tom videu som si zahral No Move Challenge s Mortisom a zároveň aj otvoril Hypercharge Stardropu, ktorá bola free v shope. Vítam pri novom videu z hry Brawl Stars a v dnešnom videu, ako ste si už podľa názvu mohli zistiť, že v dnešnom videu pôjdeme hrať No Move Challenge. Čiže sa nemôžeme hýbať a budeme môcť sa posúvať iba strelmi, akože že budeme strieľať. A jediný taký brawler, ktorého poznám a máme tu Hypercharge Stardropku. Nie je to vôbec môj nápad, hej, proste už to vymyslelo veľa ľudí predtým. A máme Hypercharge na to! Ja som si akurát chcel ísť kúpiť v tomto videu Hypercharge na Clancyho. Ale mne akurát padla to, čo je. Čo toto je? Ale počkaj, ale to... Dobre, čiže ešte predtým sa vám chcem ospravedlniť, že som dlhšie nevydal video, lebo asi ste boli niektorí zvyknutí, že proste video vychádza daily, ale teraz vyšlo až po voľakých 3-4 dňoch, tak sa vám chcem ospravedlniť, pretože teraz máme prázdniny školské my a písali sme písomky, čiže som sa musel učiť, takže dlho som vymýšľal na páče, čo budem točiť, nakoniec ma napadlo toto a ja som to práve porušil, dobre. A nakoniec ma napadlo toto, takže tak. Budeme musieť teda zobrať toto. A najhoršie je na tom, že ja mám Mortisa na celkom dosť veľkom ranku. A moja pokiaľ ja ten power ani nezničím. Pomoc, ale počkaj, mňa zabije zóna. Nie. Nie. Hop. Rýchlo. Prešlo, dobre. Ja idem do kríkov. Asi sa pôjde vyhýlovať, kamo, toto je strašná nuda, to je hrozné. V kríkoch sa môžem pohybovať, hej. V kríkoch, aby to bolo aspoň trocha také. Ale teraz už nie. Dobre, ideme. Kamo, ja som sa dostal do showdownu, čo ti dáva? Ja som v showdowne, wow. Tak počkaj. Kamo, jak vyhrám. Dobre. A zároveň som ešte chcel aj podotknúť tým, že už je tu nový update, hej, nie je tu ešte nová sezóna, ale je tu nový update, sezóna začína až o týždeň, ale už tu máme teda tie daily, že keď vyhráme proste battle, tak môžeme dostať rôzne akože odmeny. V shope boli aj free megaboxy, sushi rolky, angelic dropy a demon dropy, ale aj star drop, takže to už som otvoril, čiže som to nenatočil. Ja si asi zoberiem proste toho, jak sa to volá, ten, sepiak. No, chobotnicový oný skin na SpongeBoba. Kamo, ten skin reálne nikto nehrá. A nikto tu nehrá Mortisa, jak sa tak pozerám. Ja sa to nemôžem, že proste... Nikto tu akože nechápe, že proste ja hrám... No Move Challenge, alebo ja fakt neviem. A ostanem tu stáť. Ale akože musím sa aspoň pohnúť, hej, aby ma to nebanulo z hry. Ja som dal kill. Dobre, to už prejdem. Počkaj, čo? Oj, ja som vyhral! Kámo, tak toto bolo rýchlejšie, než som čakal, on zomrel na zónu. Kámo, je to tam, druhá hra, kde sme to vyhrali, alebo proste... OK, no tak cieľ je splnený, takže ak sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite tam šmariť ten like, dať odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Čaute.